Na rana sa hojí tak, ako má. Takže ak budú vaše hodnoty v poriadku, o niekoľko dní vám vyberieme stehy. Nemôžete ma pustiť už dnes? Mám vám to zopakovať? Ak budú vaše hodnoty v poriadku, o niekoľko dní vám vyberieme stehy. A prepáč, počkaj. Nie, v poriadku, poď. My sme už skončili. Dobrý deň. Dobrý. Ste kto? Som doktorka Hauptmanová. A vy môžete prepustiť už dnes? Nie, ešte nie ste doliečená. Ja tie vaše odporné sestričky už nezvládam. Fakt, všetky sa na mňa pozerajú ako na vrahyňu. Pokiaľ vaša ošetrujúca lekárka uznala, že tu musíte ostať, tak má preto dobrý dôvod. Perfektné. A teda čo chcete? Som psychiatrička. Takže psychiatrička. Ja som už policajtom všetko povedala. Nie, ja vás nejdem vyšetrovať. Kolegovia ma poprosili, aby som sa s vami porozprávala. Ako doktorka. Ale nepotrebujem žiadnu cvokárku. Slečna Lehocká, to, čo sa vám stalo, je traumatická udalosť, ktorá môže meniť životy. Čo už len vy o tom viete? Na nešťastie oveľa viac, ako by som chcela. Stalo sa mi niečo podobné. Pred časom ma násilím odviekli dvaja chlapi. Byli ma, znásilnili ma a bola som tam, kde ste práve teraz vy. A liečila som sa z toho dosť dlho. Viete, ale vyliečiť dušu trvá oveľa dlhšie, ako vyliečiť zlomeninu a treba na tom pracovať. Takže dovolíte mi pomôcť vám. OK. Tak čo chcete vedieť? Ale rýchlo. Úplne všetko. Viete, čím viac o vás budem vedieť, tým vám budem vedieť lepšie pomôcť. Aké ste mali detstvo? Normálne. A vyrastali ste v kompletnej rodine? Hej, asi do 14. Potom sa naši rozvedli. A čo vy? A vaše vzťahy s mužmi? Čo už len ja? No Rudolf, ten ma kopol do riti. Po 2 rokoch mám túto odpornú jazvu. A Balok? Tak Balogovi sa budem vyjadrovať len v prítomnosti právnika. Rozumiem. A predtým? Mali ste nejaké vzťahy? Na Gimply. Dávid. A prvá láska. Ale to tiež nevyšlo. A povedali by ste mi o tom niečo viac?